Základná číslovka 1 má samostatné skloňovanie. Nominatív plurálu jedny sa líši podľa rodu. Pomôcť si môžeme jednoducho tak, že keď sa dá použiť ukazovacie zámeno tí, sú to jedny s mäkkým i, a keď sa dá použiť tie, tak sú to jedny s tvrdým i. Napríklad jedni muži, ľudia, tí muži, ľudia. Alebo jedny koberce, jedny ženy, jedny deti, jedny nohavice. To sú tie koberce, tie ženy, tie deti, tie nohavice. Líšia sa len nominatívom, ostatné pády sú rovnaké. Podobne postupujeme pri slovách rady a sami. Oni sú radi sami. Tí, napríklad muži. Ale oni sú radi sami. Tie, napríklad ženy. Zložené číslovky z 1 neskloňujeme. Napríklad rátali sme s 21 hostiami. Nie 21. Skúste si to. Doplňte jedny s mäkkými alebo jedny s tvrdým i. Jedny okuliare sú tu. Tie okuliare, takže jedny s tvrdým i. Jedni chlapci sa prihlásili. Tí chlapci, takže jedni s mäkkým i. Jedni bábätka plakali. Tie bábätka, takže jedni s tvrdým i. Jedni manželky idú s nami. Tie manželky, takže jedni s tvrdým i. Jedni monitory sú tu. Tie monitory, takže jedni s tvrdým i. Základné číslovky 2, 3, 4 majú samostatné skloňovanie. Tu si musíme zapamätať, že v inštrumentáli je dvojtvar. S dvomi, dvoma, s tromi, troma. Napríklad s dvomi mužmi, s dvoma mužmi. Alebo s tromi mužmi, s troma mužmi. Číslovky od 5 do 99 skloňujeme podľa vzoru 5. Teda vo všetkých pádoch píšeme mäkké i. Ale len ak sú to základné číslovky. Napríklad číslovka 7 v tejto vete. Peter si na oslavu 7 narodenín pozval 7 kamarátov. Ako vieme, kedy napíšeme 7 s tvrdým i a kedy 7 s mäkkým i? Výslovnosť je v oboch prípadoch rovnaká a preto nepočuť rozdiel v mäkkosti. Výslovnosť nám tu teda nepomôže. Treba teda zistiť, ktorá číslovka je základná a ktorá je radová. Stačí vyskúšať, či sa na číslovku pýtame otázkou koľko, koľky, alebo koľky v poradí. Otázkou koľko ich bolo, koľký boli, sa v tejto vete pýtam na základnú číslovku. Pýtam sa na počet. Koľkých kamarátov pozval? 7. Koľko ich prišlo? 7. Je to základná číslovka od 5 do 99, vzor 5, 5, mäkké i. Podobne je to aj v týchto vetách. Ozvali sa 7. Koľkí sa ozvali? 7, základná číslovka, vzor 5, 5, mäkké i. Stoja tam u 8. Koľko ich tam stojí? 8. Základná číslovka, vzor 5, 5, mäkké i. V 5 rokoch sa naučil korčuľovať. V koľkých rokoch? Koľko mal rokov? 5. Základná číslovka, mäkké i. Stalo sa to pred 7 rokmi. Pred koľkými? Koľko je to už rokov? 7. Základná číslovka, vzor 5, mäkké i. V 70 rokoch života začala maľovať. V koľkých rokoch? Koľko mala rokov? 70. Základná číslovka, vzor 5, mäkké i. Keď sa pýtam koľko, je to základná číslovka, ak je od 5 do 99, má vo všetkých pádoch mäkké i. Otázkou koľky v poradí, koľké narodeniny v poradí, sa v tejto vete pýtame na radovú číslovku.
Radová číslovka určuje poradie. Má tvar prídavného mena a tak sa aj správa. Skloňujeme ju teda podľa vzorov pekný alebo cudzí. Mäkké a tvrdé i teda píšeme podľa týchto dvoch vzorov. Číslovky 3 a tisíci sa skloňujú podľa vzoru cudzí. Majú vo všetkých príponách mäkké i. Všetky ostatné radové číslovky sa skloňujú podľa vzoru pekný. To znamená, že majú vo všetkých príponách tvrdé i, okrem nominatívu mužského rodu množného čísla. Pamätáte? Pekný chlapec tvrdé i, pekní chlapci mäkké i. Čiže dobehol 5, dobehli 5, alebo druhí chlapci. V množnom čísle píšeme mäkké i, lebo je to vzor pekný. Ale pozor, čítame tvrdo. Dobehli 5. Podobne je to aj v týchto vetách. Do cieľa dobehol 7. Koľký v poradí dobehol? 7. Radová číslovka, vzor pekný, píšeme tvrdé i, lebo je to jednotné číslo. Ani s 8 hráčom nebol spokojný. S koľkým v poradí? 8. Radová číslovka, pekným, tvrdé i. Na majstrovstvách sveta v hokeji boli Kanaďania prvý, fínsky tým druhý a švédsky tretí. Koľký v poradí? Prvý, druhý, tretí. Kanaďania prvý, vzor pekný, ale nominatív plurálu mäkké i. Fínsky tým druhý, vzor pekný, nominatív singuláru, tvrdé i. A tretí, vzor cudzí, to je vždy mäkké i. V 70. rokoch minulého storočia. Koľké roky v poradí to boli? 70. Radová číslovka, vzor pekný, tvrdé i. Takže na spojenie 7 narodenín sa pýtame, koľký v poradí, pýtame sa na poradie, je to teda radová číslovka, ktorá sa skloňuje podľa vzoru pekný alebo cudzí. Ak je to vzor pekný, dáme pozor na nominatív plurálu, je tam mäkké i. Radové číslovky čítame tvrdo. T skončili 5, 6, 9. Na spojenie 7 kamarátov sa pýtame koľko, koľkých. Pýtame sa na počet, je to teda základná číslovka a číslovka 7 je v rozpätí od 5 do 99, skloňuje sa teda podľa vzoru 5, všade je mäkké i. Základné číslovky čítame mäko, ť. Koľko ich bolo? Boli 5, 6, koľkým prišla pozvánka? 9. Zjednodušene povedané, ak sa pýtam koľko, koľký, je tam mäkké i. Ak sa pýtam koľký v poradí, číslovka sa správa ako pekný. Teda dávam pozor na nominatív plurálu, pekní chlapci je mäkké i. Skončili 5, 6, 9. Vyskúšajte si to. Videl si tam aj tých chlapcov? 5. Koľko ich bolo? Základná číslovka od 5 do 99, mäkké i, vzor 5. V kolóne na diaľnici sme boli 7. Koľký v poradí sme boli? Radová číslovka správa sa ako prídavné meno pekný, my sme pekní, my sme 7, mäkké i. Marko skončil 8. Koľký v poradí skončil? Radová číslovka, vzor pekný, tam je v singulári tvrdé i. Čítali sme o nominantoch súťaže. 7. Koľko ich bolo? 7, základná číslovka, vzor 5, mäkké i. Prišli poslední. Posledný s mäkkým i. Koľký v poradí prišli? Radová číslovka, vzor pekný, mäkké i. Ako píšeme číslovky spolu alebo oddelene? Ak sa základné číslovky končia na 100 alebo 1000, píšeme ich spolu. Napríklad 300, 3000, 333 000. Pri základných číslovkách píšeme stovky a desiatky spolu, 270. A desiatky a jednotky tiež spolu, 33. Ale keď sa skloňujú, tak jednotky oddelíme od 33.
Pri radových číslovkách väčších ako 20 píšeme desiatky a jednotky oddelenie 33. No a tisícky a stovky píšeme oddelenie 3500 a milióny a miliardy píšeme oddelenie 2 milióny 5 miliárd. Vyskúšajte si to. Na koncert prišlo 30 000 ľudí. 30 000 píšeme spolu, končí to na 1000. V tej firme bolo zamestnaných 1700 ľudí. 1700 píšeme zvlášť, lebo sú to tisícky a stovky a tie píšeme oddelenie. 55 dalo výpoveď. 55 desiatky a jednotky píšeme spolu. 55 museli dať výpoveď. 55 píšeme oddelenie, lebo desiatky a jednotky sú tu vyskloňované. So 41 zamestnancami sa vážne porozprávali. 41, číslovka 1 sa neskloňuje, píšeme teda spolu. 75. zamestnanec odišiel do dôchodku. Je to radová číslovka, desiatky a jednotky píšeme oddelenie. Druhové číslovky s príponou aký, aká, aké, dvojaký, trojaká, šestoraké sa skloňujú podľa vzoru pekný. Za radovými číslovkami píšeme bodku, 2 bodka, druhý. Násobné číslovky s príponou krát píšeme spolu 3 krát. Násobné číslovky s razy píšeme oddelenie 3 razy. Musíme ich prerezať razy. Násobné číslovky s príponou násobný sa tiež skloňujú podľa vzoru pekný. Takže 5-násobní víťazi budú s mäkkým i. Ostatné docvič v cvičebnici, ktorá ťa pripraví na skúšku. Nájdeš tam aj interaktívne cvičenia, videá a testy.